ľudia boli skromnejší, uctivejší, medziľudské vzťahy boli lepšie, viacej sa navzájom navštevovali, po večeroch prijadli kály a cez leto sušili seno na lúkach. Nebolo ešte jednotné rolnícke družstvo, keď sme začínali, chovali doma kravy, ovce, hydinu. A žiaci boli slušní, k vyučujúcim sa správali úctivo, v triede bolo priemerne v jednej triede 36 žiakov, školu navštevovali aj žiaci z Liptovských Hrevúc. Mali sme triedy A a B, jedným rokom bola aj trieda C, teda 3 triedy boli. Museli sme robiť povinne návštevy v rodinách, aby sme poznali prostredie, v ktorom žiaci žili. Dobrá spolupráca bola aj s miestnym národným výborom, pretože riaditeľ školy bol dlhé roky členom rady miestneho národného výboru, aj poslancov. No. A učitelia tiež, ktorí nedochádzali, všetci boli ubytovaní v súkromných rodinách. No, učiteľ sa musel na dedine zapájať do práce v obci. Pracovali sme v spoločenských organizáciách, v Československom Červenom kríži, vo Zväze žien, vo Zväzarme. Robili sa brigády v obci, pri výstavbe materskej školy, pri budovaní vodovodu, pri zdravotnom stredisku, pri výstavbe kultúrneho domu. No, poriadali sme spoločné výlety do Rumunska, tam boli 3-krát, v Maďarsku, Poľsku, spolu aj s Liptovskou Lúžnou a Liptovskou Revúcou, lebo sme mali spoločné ROH. Vyučovalo sa v 5 budovách. 2 triedy boli na Doprastave, 1 trieda bola, 2 triedy za kostolom, kde je dom dôchodcov, 1 trieda oproti fare, 4 triedy boli v Konzume, to je hlavná budova školy. No 1 trieda bola dokonca pod terajšou reštauráciou Uzelníka. No a potom v tej turistickej ubytovni, keď sa odsťahovala materská škola do novej budovy, tak aj tam potom boli 2 triedy. No. Mali sme tam aj školskú jedáleň, zborovňa bola zo začiatku dole v pivnici pod tou drevenou budovou a vedľa bola aj riaditeľňa. Boli také miestnosti. Vykurovanie v triedách bolo lokálne, mali sme veľké železné pece, ráno nám do nich zakúrili a potom, ak sme chceli mať teplo, tak sme si prisypali uhlie sami, pretože školníčky už upratovačky odišli a my sme si museli sami dokúriť. Nemali sme vodu v triedách. No. Čo sa týka pomôcok, tak škola bola dobre vybavená pomôckami. Mali sme audiovizuálne pomôcky, mali sme niekoľko diaprojektorov, meotarov, epidiaskop a dokonca aj premietací aparát. Aj na ostatné predmety bolo hodne učebných pomôcok na všetky predmety. Na škole boli krúžky, najlepšie pracoval zdravotnícky krúžok, 3-krát sme obsadili prvé miesto na okresnej súťaži, boli sme potom aj na celoslovenskej súťaži. Nacvičili sa asi 3 divadelné predstavenia, ktorými sme mali veľký úspech. Pamätám, nie všetky si Snehulienka a 7 trpaslíkov, viem, že sme. A potom myslím, že bola Radmus a Mahuliena tiež. No a boli sme s nimi aj v Liptovskej Lúžnej, v Liptovských Revúcach, v Liptovských Sliačoch. Dokonca kroje sme mali požičané z Martina. No, najviac nás asi zabolela integrácia školy, ktorej došlo tak asi okolo roku 1980 alebo 79, keď naši žiaci z Liptovskej osady museli potom odísť
do Liptovských Revúc a tam navštevovali vyššie ročníky. Tam mali postavenú novú školu, takže veľmi sa nás to dotklo, lebo vtedy bol ten kolektív u nás hádam najlepší. Taká spolupráca bola medzi nami, no a nedalo sa tomu zabrániť, pretože nadriadený orgán tento tak nariadil, no a ani jedine, čo mohli tomu zabrániť, to boli rodičia, pretože ani riaditeľ školy sa nemohol postaviť proti odboru školstva. No a funkcionári v obci takisto nechceli stratiť renomé, tak. No ja som bola len obyčajný člen učiteľského zboru. Nezakladala som si na tom, že môj manžel je riaditeľ. Viacej som inklinovala učiteľskému kolektívu, snažila som sa mierniť, ak boli nejaké nedorozumenia, však vyskytli sa medzi niektorým učiteľom a riaditeľom. Snažila som sa to urovnať. Vždy som chcela, aby tie medziľudské vzťahy boli v tom kolektíve na úrovni. Nemala som žiadne výhody, musela som si tvrdo odmakať každú korunu, lebo som pracovala v každej organizácii. Bola som až pokladnička v 3 organizáciách. V Červenom kríži, vo Zväze žien, dokonca aj v ROH. No takže učiteľov dnes sa neučí dobre. Ich práca nie je ohodnotená ani morálne, ani finančne. Disciplína žiakov nie je taká, aká by mala byť. To viem aj podľa toho, že mám deti, dve, aj nevesta, aj syn učia, tak viem to. Dnešným učiteľom by som poradila, aby mali dobré nervy, veľa trpezlivosti, veľa lásky k deťom, ktoré ju veľmi potrebujú, lebo v niektorých rodinách sa jej nedostáva. No čo? Tak dnešní mladí ľudia podľa mňa nie sú až tak v podstate zlí, len im chýba viacej slušnosti, pozornosti voči starším, viac úcty k tým, ktorí sa im snažia dať čo najviac vedomostí. No, aby sa na vedúcich miestach, a teda aj vo vláde, boli takí ľudia čestní, svedomití, pracovití, ktorým by sa dalo veriť a ktorí by nedbali len o blaho svoje, ale aj o blaho všetkých ľudí. No, nemala by byť korupcia v spoločnosti, a tak by to asi vyšlo. A tie vzťahy medzi ľudské by sa mali lepšiť, viacej lásky by malo byť medzi ľuďmi, porozumenia. Aby mladí ľudia nemuseli hľadať prácu v zahraničí, aby po skončení vysokej školy dostali primerané miesto a primeraný plat k vzdelaniu. Tak učiteľom pevné nervy, dobré vzťahy v kolektíve, poslušných a slušných žiakov, lepšie platové ohodnotenie ich namáhavej práce, dobré zdravie, žiakom chuť do učenia, dobré vyučovacie výsledky, aby sa snažili získať čo najviac vedomostí, ktoré im ani oheň nespáli, ani voda im nezoberie. No a tie vedomosti potom sa snažili uplatniť praxi, aby z nich vyrástli slušní, svedomití ľudia, aby túto spoločnosť viedli lepšie ako terajšia vláda.